Píše sa rok 1421. Horlivosť správcu Somajnera vyvolá vzburu sedliakov, pri ktorej zahynie syn Richtára Runotera. Zliadni na náš veľký žiaľ. Myslíš moju pokornú modlitbu a vôbec svojho zosnulého služobníka Jakuba do kráľovstva nebeského. Už ho máme, zbrojmajster. Môžeš mi povedať, kam sa podeli tvoji sedliaci? Ale to ja neviem. Ideme. A kto ty chrániš môj dom? Tvoj dedič, jediný syn, je mŕtvy. Tvoj dom a celý majetok po tvojej smrti prípadne kláštoru. Ale ja ešte žijem. Si iba väzeň, ktorého vedú pred súd. Nič viac. Chyťte ho! Tak horí viera vpravo! Vzbúrenci hľadajú záchranu v blízkom Reichenhalle a knieža Pincenauer za nimi posiela trestnú výpravu. Vojaci idú! Tvoji špioni sú rýchlejší ako udalosti samé. Tých sedliakov nám zoslalo samo nebo. Prefíkaný reichenhallský kancelár Francikopus vidí v úteku sedliakov vítaný podnet pre svoje vojenské plány. To má Ramsau. Má prístup Berchtesgadenu. Ty chceš dostať Pincenauera tak ďaleko, aby začal vojnu on? Správne. Ale veď požiada o pomoc Ludvíka z Ingolštatu. Práve v to dúfam. Iba vtedy budeme môcť vojvodu Heinricha prehovoriť, aby sa pridal na našu stranu. Dobite tých Francov! A vody! Z celého Berchtesgadenu chceme iba Ramsau. Ostatné je vaše. Špioni mi hlásili, že... A vojvoda z Burghausenu návrhy Francikopusa naozaj príjme. Keď sa tak stane, moje oddiely vám prídu na pomoc. Ale vy dostanete len Ramsau. Francikopus potrebuje vhodnú zámienku a keď ju nenájde, sám ju vyhodí. To nie je Berchtesgadenská dedina. Ale toto je Berchtesgadenský štít. Takže táto dedina patrí vám? Samozrejme. A zajtra sa povie, že to urobili Berchtesgadenčania. O to sa postaráme. A potom im to vrátime aj s úrokami. Jasné? Medzi tým má v Berchtesgadene knieža Pincenauer s Lampertom Somajnerom veľké plány. Hodol vymenovať ťa za svojho nového správcu. Ale to nemôžem prijať. Urobíš, čo ti kážem. Tvoj otec sa ako správca stal neúnosným. Jeho konanie nás dostalo na pokraj vojny. Musíte to chápať. Reichenhall nás pripravilo jednu celú dedinu. Požiadame o podporu vojvodu Ludviga. To bude tvoja prvá úloha. Stoj! Do ste, kam idete? Idem z Prahy, do Mníchova. Som študent, ako vidíte. Pôjdete s nami. Musíme to vyšetriť. Sumajner! Sumajner! Lampert môj. Hej, počúvajte. Postrážite mi to, dobre? Čaká ma hetman. Výborný rum. Nevypiť. Nevypiť, dobre strážiť. Hm? Hm? Vidím, že knieža Pincenauer si ma chcel uctiť, keď ku mne vyslal tak študovaného mladíka. Ako ti chutí? Zhýralý vojvoda Ludvík pripraví Lampertovi v Ingolštate pompézne privítanie. Výsosť, vy ste ma vyľakali. Pochádza z Paríža. Ako sa ti páči? Máte excelentný vkus, výsosť. Hneď vidno, že máš vyššie vzdelanie. No poď, pozri na toho mrzáka. To je váš dvorný šašo?
papá. Čo ste tu priviedli za ženské? Ani sa so mnou nechcú hrať. No, zlatom dosiahneš všetko. Môj otec vie, čo sa patrí? Pane, myslíte, že vojvoda Heinrich pôjde proti nám? Bratanec Heinrich je človek so zriedkavou harmóniou duše a tela. Nerozumiem. Vyzerá ako sviňa a je sviňa. Myslíte, že sa musíme proti nemu spojiť? Spojiť som sa chcel minulej noci s touto dámou. Žiaľ, nevyšlo to. Chápeš? Nie. Akú pomoc môžeme od vás očakávať? A čo keby si to s ňou skúsil ty? Možno ťa za všetky tie starosti s Reichenhallom odškodní. Ďakujem, za tie ma už odškodnili. Ale čo? Zdá sa, že vieš ako na to. Aj to si sa naučil v Prahe? O, apropos Praha. Je to pravda, čo sa povráva o Prahe? Husiti vraj majú ženy spoločné. O, zdravím vás. Sedliaci, mešťania i šľachta. O, ženy vložia do kade a každý si berie, ktorú práve chce. Bravo! Nie ženy výsosť, ale peniaze sypú do kade. A každý si berie podľa potreby. Spoločné peniaze, to je hlúposť. Výsosť, akú odpoveď dostane moje knieža? No, pomaly, mladý priateľu. Ochutnal si len jedno víno z mojej pivnice. Ale uváž, priateľu. Keď si dvaja svedci vbehnú do vlasov, nemal by sa taký hriešník, ako som ja, do nich radšej miešať, no. Také rozhodnutie moje knieža nepoteší. Víno, víno. Čo sa tu obšmietáš? Zmizni! Čo chceš? Skromnú sumičku za správu z Reichenhallu, ktorú som nechal zadržať. Vraveli ste, že za peniaze... Dnes nie, nemám čas. Zmizni! A čo, ak zajtra bude neskoro? Tak von s tým, čo vieš. Najskôr peniaze. Peniaze dostaneš, vrav. Niekto prepadol a vypálil pohraničné dediny Reichenhallu. A strýko Heinrich chce podporovať Reichenhallských v odvete proti Berchtesgadenu. Chcú prepadnúť Hallturm. Tá sviňa Heinrich chce obsadiť Hallturm. Ak má zajtra Berchtesgaden, pozajtra bude tu. Presne tak, výsosť. Nech tvoje knieža dobre spí. Dám mu 40 jazdcov a 30 žoldnierov. Ďakujem, výsosť. Poď, je u mňa i biskup z Chimze. Možno pár kopínikov pridám. Čo chceš? A čo tie peniaze? Nič ti nedám, aj tak ma stojíš majetok. Zmizni! Kde je Hetman Grant? Tam. Prišiel posol z Burghausenu. Niečo súrne. Hetman Grants ho prijal. Čo to znamená? To je jasné. Reichenhall a Burghausen sa spojili. Najprv zaútočia na Hallturm a potom na Berchtesgaden.
Znamená to vojnu? Vojnu. Páni konečne dosiahli to, čo chceli. Prečo? Čo majú Reichenhalskí proti nám? Proti nám? Celkom si zabudla, že aj my sme v Reichenhale. A ja s nimi budem bojovať proti Berchtesgadenu. Runoter sa pomstí tým, čo zavinili naše nešťastie. Kam ideš? Povedať Heitmanovi, nech so mnou ráta. A ja? Chcel som mať len svätý pokoj. Myslel som si, že u sedliaka mi bude hej. A čo sa stane? Môj pán ide do vojny. To je krása. A ty? Pôjdeš s ním? Pôjdem. Prisahal som mu. Hej, Traudy. Boskávaš ma, lebo tu nie je ona? Drepeš hlúposti. Boskávam ťa, lebo sa mi chce. A ju? Ju si už boskal? Je to pani. A panie sa predsa neboskávajú. Nechajte ma! Neotrahoty, ty hlúpaus! Dajte mi pokoj! Pustite ma! Zajtra ideme do boja, možno je to náš posledný deň, no poď! No! Žoldnierský tábor to nie je nič pre dievčatá. A najmä nie v noci pred bitkou. Pôjdem s vami. Pôjdem s vami ako žoldnier. Ako čo? Žoldnier. Žoldnier v sukni? Výstroj mi zoženieš. Istotne vieš narábať kopijou a mečom. Ty ma naučíš. Áno, ja. Už aj. Okamžite, to vieš. Na podobné žarty zabudni. Choď k svojim sedliakom, kým nevstanú tie svine. Chcel by som vedieť, kedy vás ženské konečne pochopím. Naozaj už ráno ťahnete na Halturm? Presne tak. Zajtra to začne. A ja sa v tom až po krk. Kde spíš, srdiečko? Chceš tým povedať? Áno, zlatá. Hneď som pri tebe. Obávam sa, že dnes zostaneš sama, sestrička. No poď. No, papaj. Takže kde to spíš? Tam v maštali. No poď. Keby sme tak mohli spolu újsť, ty a ja. Nemusel by si bojovať proti Berchtesgadenu. Újsť a kašľať na vojnu. Otvoriť si niekde malú krčmičku, len my dvaja spolu. Iba my dvaja. A každú noc byť stále spolu. Presne tak som si to vždy predstavoval. Tak čo? Pôjdeš? Prisahal som Runoterovi. Musím ísť s ním. Vás, mužov, nepochopím nikdy. No vidíš, aspoň niečo máme spoločné. Čo? Jeden nechápeme druhého, čo? No poď. O chvíľu už bude ráno. Poď.
Stáť! Kto ste? Lampert Somajner, idem k hajtmanovi. Vítajte, správca. Knieža vás dávno očakáva. Od včera. Knieža? A nie je v Berchtesgadene? A hneď ako vás vypočuje, sa tam vráti. Konečne, tak teda čo je? Prepáčte, výsosť, vojvoda ma skôr nechcel pustiť. To je, dúfam, dobré znamenie. Nebolo ľahké ho presvedčiť. Tak teda ako? 40 jazdcov a 30 pešiakov. To je málo, dúfal som, že dá viac. Ale nakoniec ma predstavil biskupovi z Chimze a vyslal posla do Salzburgu. Biskup prislúbil 20 jazdcov a zo Salzburgu má prísť tiež toľko. A ak by to nevyšlo, dorazí sám so 100 žoldnierov a 1 kanónom. To by nás zachránilo. Ďakujem ti, to ti nikdy nezabudnem. No? Vaša milosť, mám správy, že Reichenhalskí pripravujú útok. Vieme o tom. Mám vám hlásiť každý pohyb. Áno, správne. Môžeš ísť. Ty ho poznáš? Zabil Runoterovho syna. Tvrdí, že to bolo v sebeobrane. To tvrdí on. Veríte Zberbe viac než kapitánovi stráže? Nie, ale... Až budeš v úrade dlhšie, Lampert. Pochopíš, že si odkázaný práve na tých, s ktorými by si nechcel byť ani minútu. To som už zistil, výsosť. Až bude vo všetkom, zvážime viny aj zásluhy. Teraz však potrebujeme každého chlapa. Pripravený? Odchod! Malý mes, poďme. Velili odchod. Podrž mi koňa. Hej, pôjdem s vami. Čo si sa zbláznila? Ale my ideme bojovať svojim telom. Prosím ťa, vezmite ma zo seba. Keď chceš, tak poď. Čo sa stalo, Traudy? Idem s nimi. Ty ostaneš tu do čerta. Vojna nie je tancovačka. Keď ty, prečo nie ja? Pretože ja Malý som... mes, poď už. Už idem. Maršok týchto pobehlíc. Máš azda niečo proti môjmu ctihodnému remeslu, žoldnier? Poďme, drahá. A ty odtiaľto. Padaj! Poď už! Zmizni! Zmizni! Malý mes! Už idem. Koľko tu ešte kvôli tebe budeme trčať? No poľni.
Kde máš dceru? Chcel som jej dať s Bohom. Ide si maštali oči vyplakať. Ty! Počúvaj, čo ste sa všetky naozaj zbláznili? Hej, hovorím s tebou. Pravila som, že pôjdem, tak idem. Čo sa to robí? Hneď ti ukážem. Mám svoje dôvody, otec. Ja musím ísť. Prosím. Len pekne ťahaj naspäť. Čo je s ním? Čo je to zač? Chlapčisko z mojej dediny. Chce byť vojakom. Poďme. To je výborné. Malý mes na teba dozrie. Lepšieho učiteľa nenájdeš. Ach, ty ženská jedna bláznivá. To som si nemyslel, Francikopu, že Pincenauer sa tak rýchlo chytí do vašej pasce. Áno. S prepadom našich dedín sa naozaj poponáhľal. A čo myslíš? Koľko sedliakov pri tom prepade prišlo o život? 30 sedliakov nám zabili, tí psi. 30? Preboha. Ale všetko nám vynahradí vojnová korisť. Prirodzene. Prirodzene. Poznáš to tu? Ako svoju vlastnú dlaň, Heitmann. Choď napred a zisti, čo nás čaká pod Halturmou. Tam niekde rozbijeme polný tábor. Jasné. Hej ty, poď so mnou. Prečo to dovolíš, Runoter? To nie je na nič dobré, čo tá tvoja dcéra vyvádza. Čuž! Hio! No, hio! Ak dôjde k vyjednávaniu, zastupovať ma bude mladý pán Lamper Somajner. Budete počúvať všetky jeho rozkazy, aj ty, Heitmann. Jasné? Na rozkaz, výsosť. A ty, Marinfeld, si so svojimi ľuďmi pridelený ako posila na povel Heitmana Armanspergera. Rozkaz! Bojujeme za naše práva, za našu slobodu, za našu vlast. Daj Boh, aby naša spravodlivá vec víťazila. Daj Boh! Pri štúdiu práva ste sa vyučili aj vysokej politike? Hľadte si svojich povinností. Isté, že budem. Ja viem, čo robiť. Daj pozor. Ak začnú padať kamene, je zle. Poď.
knieža Pincenaver a Ašacher. Hľadaš Lamperta? Takže kvôli nemu si išla s nami. Áno, kvôli nemu. Ľúbim ho. I keď jeho otec je na vine všetkému, čo nás postihlo. Môj otec ho chce teraz za to zabiť. Zabránim tomu. To nedokážeš. A tvoj Lampert je v Berchtesgadene. V kancelárii. A tam aj patrí. Tu ho neuvidíš. Poď, ideme. Videli sme dosť. Chlapci, tu je pálenka! Nedalej, nedalej! Vstávaj. Aleš. Musím ísť k Hetmanovi. Uvidíme sa potom, Traudy. Veď som to povedal. Proti nášmu delu sú bezmocní. Ešte ho nemáme v postavení. Musíme prinútiť sedliakov, aby vyrúbali stromy a postavili cestu. To je nezmysel. Na to je už neskoro. A to má byť kto? Žoldnier Richtára Runotera. A čo sa do toho pletie? Počkaj. Ostaň. Už som mal veliteľov až. Na ďalších nie som zvedavý. Ako vyzerajú hradby? V tom sa predsa vyznáš. Hlavnou bránou to nejde. Iba ak by sme hrad obľahli na týždne. Vieš, že to nie je možné. Ale môžeme si Hawthorne pozrieť zvnútra. To znamená, že zamknuté dvere sa najlepšie otvárajú zvnútra. Tak čo, mladý? Nechceš ísť s nami naučiť sa, ako sa špionuje v pevnostiach? Nechaj ho tak, Grans. Aj s bielou vlajkou nám pôjde v Hawthorne o krk. Máme predsa slušných protivníkov, ktorí vedia, čo je to biela vlajka. Tak poď, chlapče. Cvik robí majstra. Bravo, maličký, bravo.
To sú hlupáci. Hneď to s nimi skončíme. Prišli v miery. Budeme s nimi rokovať. Mám plné moci kniežaťa. Rozumeli ste? Otvorte bránu! Zastupujem vojvodu Heinricha z Burghausenu a prepočta Konráda z Reichenhallu. A ja knieža Pincenauera a Ludvíka z Ingolštatu. Náš pán žiada vášho pána o verejné ospravedlnenie a pokutu za vypálenie našej dediny Hiršanger. Ako je Boh nad nami, nejakú dedinu sme nevypálili. A kto to bol? No kto? Vari sám diabol osobne? Ak chcete zachovať mier, vydajte nám do západu slnka túto pevnosť. Náš Halturm? Nikdy! Ticho! Vyjednávanie vediem ja. Mali by sme všetkých troch obesiť. A hneď! Ticho, povedal som. Vždy som si vážil tvoju dobrotu, bratček. Majte rozum. Prosím vás. Všetko sa začalo pre maličkosť. Kvôli 17 kravám z Ramsau. A teraz? Už zhoreli prvé domy a padli prvé životy. Ak nezachováme rozvahu, skončí to katastrofou. Vojna kvôli takej hlúposti. Spamätajte sa, ľudia. Vidím, že chcete vyjednávať. Sme povinní sa o to pokúsiť. No ja sám o ničom rozhodnúť nemôžem. Musím sa poradiť so svojím pánom. S pánom? Urobte to. Kedy nám dáte odpoveď? I to musia rozhodnúť iní. A neviem, či vôbec nejaká odpoveď bude. Mali by sme ich rozštvrtiť a hlavy dať na hradby. Tak je! Tvoj pán nech zváži môj návrh. Choďte v miery. Nič sa vám nestane. Poď. Kým si to nerozmyslia. Poď. Poď. Nemali ste ich sem vpustiť, mladý pán. Neprišli vyjednávať. Tak prečo prišli? Špicľovať, čo iné. Kým neskazíte ešte viac, vráťte sa do svojej kancelárie v Berchtesgadene. Počuli ste, knieža. Rokovanie vediem ja. Nijaké nebude. Ešte stále to nechápete? Počul si, čo povedal? Mal pravdu. No mal, ale čo z toho? Pekná naivka ten mladý. Áno, ale má pravdu. Sme povinní nájsť spôsob, ako zachovať mier. Ešte sa musíš veľa učiť. Vy by ste sa k sebe hodili s tým mladým vnútri.
Zatancujeme si? Radšej nie, Traudy, musím sa vyspať. Pred svitaním ideme na Halturm. A čo ostatní? Prečo sa bavia a ty nie? Poď so mnou. Tak ťa vytancujem, až sa ti hlava zakrúti. To som ja. Traudy. Čo chceš? Chcem ti len povedať, buď k nemu dobrá. K Malimesovi? Si krásna. Ste priatelia? Ty ho ľúbiš? Áno. Ale odkedy sme preč z Berchtesgadenu, už si ma nevšíma. Teraz má starosti. Najmä o teba, ja viem. Prestaň s tým. To je hlúposť. Čo som slepá? Ste stále spolu. Je vojna, Traudy. Potrebujem Malimesa, pomáha mi. Ale s láskou to nemá nič spoločné. Ver mi. Naozaj ho nechceš? Nie. Nechceš ho a stále si s ním. Ja by som s ním chcela byť a nemôžem. Je vojna, Traudy. A vo vojne je všetko naopak. Ak sa dvaja ľúbia, nie. Najmä, ak sa dvaja ľúbia. Kde si bola? Pri potoku. Nesmieš sa sama túlať mimo tábora. Nebola som sama. Kto bol s tebou? Traudy. Čo chcela? Len si predstav. Vraj ma ľúbiš. A čo ty na to? Pravdu. Akú pravdu? Nerob sa hlúpy, Malimes. Dobre vie, že nie. Iste ťa čaká v tej káre pristane. Ženské.
uviazať kone. Rýchlo. Rýchlo. Bože môj, Julo. Rýchlo preč. Musíš ujsť preč. Poď so mnou, rýchlo. Ale nechápem, čo... Poď už, nemáme čas. Horí! Poplach! Horí! Stajne horia! Poplach! Poplach! Prosím ťa, poď odtiaľto. O chvíľu bude neskoro. Poďme. Čo to znamená? Horí! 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 Poplach! Puste vodu! Vodu! Poplach! Puste vodu! Poplach! Puste vodu! Vodu! Otváraj, rýchlo! Poďme! Prišla som ťa varovať. Nevedia o mne. Chcú otvoriť bránu zvnútra. O chvíľu sem vpadnú reichenhalskí vojaci. Armansberger! Bráne! Bráne! Reichenhalský útok! Všetci k bráne! Útočia na nás! Ja viem, treba vodu! Ja viem! Ja viem! Urobte reťaz! Idioti, no tak! Tak! Reťaz! Reťaz! Poplach! Poplach! Napadli nás! Hej, poďme! Poďme! Poďme rýchlo! Poďte! Brána je otvorená! Armansberger! Brána je otvorená! Reichenhalskí útočia! Všetci k bráne! Prepadli nás! Poďme! Rýchlo! Poďme! Rýchlo! A do nich! Poďme! Poďme! Bráne! Pripraviť sa na nich! Útočia! Všetci k bráne! Alturm padol. Bol to výborný plán. Včera mi špiclovali rovno pod nosom. A ja, hlupák, som veril, že chcú vyjednávať. Lampert! Alturm padol, čo nevidíš? Chceš byť hrdinom? Ak ťa nezabijú, tak ťa obesia, Lampert. Vedia, kto si. Musíš rýchlo ujsť. Na hradnom múre visí ešte lano.
Ujdi po ňom. Choď za Pincenauerom, nech vyjednáva. Tak choď už! Marineford! Malimes! Malimes! Marineford! Dostanem ťa! Aj keby som ťa mal hľadať v samom pekle! Dosť! Dosť! Prestaňte! Vzdávame sa! Nech žije Reichenhallský prepošt! Zvíťazili sme! Hurá! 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 Vytvoriť reťaz a všetci hasiť rýchlo! Poďme, babráci! Alebo chcete, aby vám zhorela vlastná pevnosť? Heitmann Armansberger. Teraz nám ukážeš, kde by si chcel sedieť v chládku. Nepokúšaj sa ujsť. Lebo potom by sme nemali koho na znak víťazstva obesiť. Dobrá práca, Malimes. Si ešte stále čertovský chlapík. Nič to nie je. Iba škrabnutie. Ale zajtra dobijeme Berchtesgaden. Vieš, čo to znamená? Tak toto je víťazstvo.
Thank you.